Ahojte, máme tu ďalšiu časť rubriky Môj život bez a dnes sa spolu pozrieme na môj život bez starostí na oslavách. S akými problémami sa stretávam ako celiatička na oslavách? Najväčší problém je asi neistota. Často sa mi stáva, že som si není naozaj istá, či jedlo, ktoré mám, je bezlepkové alebo je kontaminované a preto si dám buď niečo iné, alebo si nedám nič. Ako riešim celiakiu na oslavách? Vždycky pred nejakou udalosťou sa snažím informovať hostiteľa alebo organizátora o tom, že som celiatička a buď sa mi prispôsobí jedlo, alebo sa mi spraví zvlášť niečo, ale taktiež si pre istotu vždycky beriem vlastné pečivo alebo nejaké snacky. Ale môj tip pre vás je taký, že sa nikdy nebojte spýtať na zloženie tých jedál. To je na dnes všetko. Ak máte na mňa nejaké otázky ohľadom celiakie, tak mi ich píšte a my sa vidíme opäť na budúce. Ahojte!